Ak si myslíš, že život v karavane je jednoduchý, tak počkaj, kým ti poviem toto. Ahoj, ja som Maťka, už niekoľko mesiacov žijem, pracujem a cestujem v mojom malom domove na kolesách. A dnes ti poviem úprimne, aké to naozaj je. Začneme nevýhodami. Lebo život v karavane nie je len fotka pri mori. Poprvé, priestor. Ak miluješ veľa vecí, tak zabudni. Tu si zrazu minimalistom, aj keď nechceš. A áno, občas zakupneš aj o vlastnú ponožku. Je to normálne. Po druhé, obozretnosť. Nie si v hoteli, musí sledovať, kde parkuješ, zatvárať auto, riešiť bezpečnosť. Je to krásny život, ale aj život, kde máš oči všade. Po tretie, počasie. Vietor, dážď, teplo, zima, všetko cítiš 10-násobne. A niekedy ti v noci búchne karavan a ty riešiš, či to bol vietor alebo niekto. Po štvrté, komfort nie je samozrejmosť. Voda, musíš natankovať, elektrina, musíš nájsť, sprcha. Niekedy je teplá, niekedy je to otužovanie zadarmo. Po piaté, osamelosť alebo presný opak. Niekedy si sama a rozmýšľaš nad životom. A inokedy parkuješ vedľa ľudí, ktorí majú najhlasnejšie rádio v Európe. Aj napriek všetkému by som tento život nemenila. A výhody, o tých ti poviem na budúce.